V Košútoch 2 v okolí tzv. Lendilky majú už niekoľko rokov upravenú záhradku. Stará sa o ňu občianske združenie Alga de Art a už teraz je ich záhradka krásne zakvitnutá prvými jarnými kvetmi. Môžete vidieť túto nádheru, pretože jar je úžasná sama o sebe. Tu môžete vidieť všetky prvé jarné kvietky, ktoré sa nám naskytnú nielen tu v záhrade, ale aj v prírode ich bežne nájdete. Ako je ten šafrán, trebárs tuto na konci. Máte tu snežienky, narcisky a rôzne iné druhy kvietkov. Človek, keď sa zadíva na každý jeden ten kvietok, tak mu to dá plno síly, odhodlania a je to proste nádhera. No a my s dievčatami z Alga de Art, my sa tešíme každému jednému kvietku. Aj keď počasie svojimi teplotami väčšiemu zakvitnutiu záhradky zatiaľ nepraje, celý priestor sa už zazelenal. Môžete vidieť, že tie kvety sa snažia, aj keď sú ešte tie mrazy. Tie lístky sú krásne zelené, všetko ide teda do pukov. Jedna z obyvateľiek bytovky si vyhrnula rukávy a pustila sa do úpravy okolia. Som sa snažila vlastne celé to tu akože kvázi upratať, pretože však som výtvarník, tak viem, čo robím, tak trošku dať tomu taký iný nádych, aby to vyzeralo, že aj pri takomto obyčajnom paneláku sa dajú urobiť také krásne veci. Vyzerá to veľmi, veľmi pekne a lahodí to oku. Toľko ľudí tadiaľ to prejde len kvôli tomu, že radi chodia a pozerajú aj starší ľudia, aj staršie panie, lebo sa dívajú, čo tu kvitne, kedy to začína kvitnúť. A vidia aj to, že vidia tú postupnosť. Skrášliť okolie svojej bytovky môže naozaj každý. Stačí len chcieť a pani Špalková má pre všetkých jednoduchý návod, ako začať. Stačí, keď sa začne na jar a stačí, keď sa začne, keď je obyčajný trávnik tam, že sa vyhrabe ten trávnik. Treba zvoliť vhodnú výsadbu, aby to bola výsadba taká, ktorá vlastne nebude prerastať cez okná, ktorá prakticky koreňovo je taká, aby tá koreňová základňa nepoškodzovala pri dome chodník a vôbec ten panelák. Musíte sadiť tak, aby tie kvietky tam v tom záhone vždycky nejaké boli, aby ste sa mali na čo pozrieť a mali sa s čím potešiť. To je celé. Ja som si zvolila tie nízke veci, čo sa týka kríkovín aj toho celého, lebo to je najlepšie.